Momentálne sa nachádzame v základnej škole v Bošanoch. Toto je kus môjho života, nielen pracovného, ale je to moja srdcová záležitosť. Ja som Bošianka, čiže ja som sem chodila do základnej školy. Postupne teda prišla som ako učiteľka a stala som sa zástupkyňou riaditeľa a teraz som riaditeľkou školy. Moja práca je moje hobby. Teším sa z vašich úspechov a som rada, že ste dobrí žiaci, máte dobré výsledky, ale aj sa zúčastňujete súťaží a pomáhate spolužiakom, lebo toto ocenenie nie je len pre výborných žiakov, ale aj pre dobrých ľudí. Mimo pracovne ma nabíja energiou radosť z mojich vnúčat. Takisto veľmi rada cestujem. Bola som v Amerike, v Bangkoku, v Hongkongu a často to využívam aj na inšpiráciu pre nové námety do školy. Veľa učiteľov a veľa riaditeľov v zahraničí v školách mi vyšlo v ústrety a mohla som si pozrieť ich priestory, hovoriť so žiakmi. Čiže nielen, že som si v rámci súkromných ciest oddychla, ale aj som videla a načerpala takú inšpiráciu, čo by sme všetko mohli u nás v škole zrealizovať. My už v roku 2008, keď som nastúpila do funkcie riaditeľky, sme mali také výnimočné projekty ako notebook pre každého žiaka a to bolo v tom danom roku veľmi výnimočné. V rámci Slovenska boli sme prvou školou, ktorá do takéhoto niečoho prišla. Čiže my sme boli akoby priekopníci, ktorí objavujú využitie tých technológií v škole. Ako hotovú učiteľku ma zaujali tiež niektoré príbehy úspešných matematikov, napríklad ako Berovci. Postupom času, ale keď som spoznala tieto učebnice Berovcov, tak som videla, že vlastne moje matematické myslenie je kompatibilné veľmi s týmito učebnicami. Samozrejme, že sme išli do toho ako škola a zaradili sme tieto učebnice do vyučovania. Učiteľov to bavilo, žiakov to bavilo a bolo to pre učiteľa jednoduchšie vzhľadom na tú prípravu. Postupom času aj Berovci dorábali určité veci, pretože videli, že čo všetko učitelia potrebujú a ja si na nich vážim, že stále išli s novinkami. A veľmi sa mi to páči, že tieto učebnice nezostali len pri tej klasickej forme papierovej, ale teda, že zakomponovali aj to, že môžeme my využiť tie technológie, ktoré máme a ktoré žiakov bavia, robia to vyučovanie zaujímavejším, učiteľovi tú prácu jednoznačne uľahčujú. Viete, u nás v škole máme také motto a to, že zakladáme si na vzťahoch. A nesie sa to aj pri celej práci s ľuďmi. Učiteľ aj musí mať niečo v sebe také učiteľské, takéto srdce, že v prvom rade ten učiteľ musí byť zapálený a až potom môžu tie deti získať nejaký vzťah k tomu danému predmetu. Ja mám matematiku veľmi rada, žijem s ňou.